Tak ja som šťastný, lebo nás Pán Boh pozval do Kráľovej Lehoty tiež takým zvláštnym spôsobom a raz po jednom campfeste sme tam zbierali odpadky a vlastne som vedel, že Pán Boh ku mne hovorí. Nemám také stavy často. To bolo úplne jasné, Pán Boh ku mne hovoril, že tu budeš bývať. Ja som sa tak usmieval, že zelená lúka, ani som nevedel, či je na predaj. A bola. Manželka prišla o mesiac a povedala vlastne, že jej to Pán Boh tiež povedal. A už skončili všetky srandičky. Zrazu sme si povedali, dobre, Pán Boh tu niečo hovorí, ak deti budú súhlasiť ešte, tak ideme. David povedal, že hneď zajtra môže. Ester trvalo je to mesiac, ale potom povedala, že chce byť tam, kde my a kde Pán Boh nás chce mať. A predali sme byt, aby sme mohli kúpiť zelenú lúku. A potom Pán Boh začal nám dávať najavo, že keď budeme na jeho mieste, kde sme, tak ostatné sa on postará. A to je naša skúsenosť, že on sa stará. Chodili za nami cudzí ľudia, ktorých sme nepoznali a niektorých sme trošku len poznali. Povedali, že Pán Boh im povedal, aby nám pomohli postaviť tento dom. A dnes stojí ten dom tiež a už sú tam dve dreveničky teda. Tak aj ja budem na balkóne sledovať Campfest. No a len chcem povedať, že to, čo Simon potvrdil tiež, ísť s Pánom Bohom je najlepšie adventure, neviem to slovo po česky, slovensky, ale také niečo, čo má v sebe akciu a niečo špeciálne, čo naozaj má v sebe chuť. A nielen to, je to cesta s Pánom Bohom. No a musím pravdu povedať, že posledné 2 roky sme mali na jednej strane šialené zázraky, krásne, na druhej strane to boli najťažšie 2 roky v našom živote v rodine. Toľko bolo tých vecí a ešte sa pridal ku tomu dom, toľko služby, campfestov, akcií, seminárov a tak ďalej, chodenie s kapelou a ešte nám nad hlavami buchali klince a vrtáčky a neviem čo všetko a už to bolo ťažké. A museli sme s ľudkou kľaknúť si spolu alebo sadnúť si spolu a povedať Pánu Bohu, Pane, že potrebujeme oddych, potrebujeme načerpať, potrebujeme zmeniť prostredie, urob niečo, lebo sme na nule, ty vždy dávaš peniažky tak tesne a na dovolenku asi nemôžeme ísť, potrebujeme tvoje obživenie. Pán Boh vždy urobil takéto veci. Videl, že sme na dne a potrebuje nás podvihnúť a pozdvihol a urobí to aj s vami. Urobí to s každým, lebo nemá miláčikov, má tých, ktorí mu pozerajú na neho a hľadia, tak je ten, ktorý s radosťou im pomáha. A urobí to. A ešte aj nás naučí nové veci. Táto pieseň bude a hovorí, že vrav pár slov, ktoré teraz nesiem, že láska je to, čo mi dnes tu nesieš. A bude to naša taká modlitba, moja modlitba s vami, aby ste tiež nezabudli, že Pán Boh ide s vami a pôjde s vami. Tak s nami.